Obojsmerné cyklotrasy majú tú zásadnú nevýhodu, že s počtom cyklistov exponenciálne stúpa riziko nebezpečia, pretože obojsmerné cyklotrasy ako také sa dajú využiť, dajme tomu na okraji miest alebo niekde, kde je to križovanie minimalizované. Ale nedá sa to implementovať niekde v centre pomerne veľkého mesta, kde je teda hustá koncentrácia automobilov, ale aj cyklistov. To riziko dopravných kolízií na obojsmernej cyklotrase je podstatne vyššie ako na jednosmerných. A taktiež je to veľmi nepraktické pre cyklistu obchádzať si z jednej strany ulice na druhú, kde sa dostane pár metrov nejakými zákrutami, krkolamnými na miesto, ktoré má reálne po vozovke bližšie. Hej. Ten cyklista je tiež len človek, ktorý sa chce dostať z miesta A do miesta B čo najrýchlejším spôsobom, čo najpriamejším. Nechce mať v ceste nejaké prekážky. Chce sa tam hlavne dostať živý a v bezpečí. Preto je to taký dajme tomu, že je to akceptovanie statusu quo, kedy vieme, že toto nie je najlepšia infraštruktúra, ale je to aspoň niečo, že môžeme povedať, že niečo máme. Obávam sa toho, že o pár rokov, keď sa mesto rozhodne upraviť tieto obojsmerné cyklotrasy na jednosmerné, čo som si takmer istý, že sa v budúcnosti stane, tak ich to bude stať možno viacej, ako investovať raz a poriadne.